Zdravím vás, priatelia. Ja som Dušan Budzák. Som ten, ktorý píše scenáre pre Vražedné psyché a spolu s Miškou Mesiarovou sme aj hlasmi Vražedného psyché. Nenormálne sa teším. 18. mája prvýkrát ide Vražedné psyché naživo v Prahe, kde budeme vystupovať v kine Lucerna. To je fantastický priestor a ja sa ohromne teším na stretnutie s vami. Vlastne tým, že prídeme do Prahy, sa uzatvára celý cyklus Vražedného psyché, ktoré sme zasvetili pamiatke nášho nehynúceho, dokonalého, fantastického človeka, doktora Svätozára Drobu, s ktorým sme vlastne vytvárali všetko okolo Vražedného psyché na začiatku. Takže touto našou návštevou v Prahe sa cyklus uzatvára a ja len zopakujem, bude to 18. mája v Prahe v kine Lucerna a vstupenky dostanete na zapotur.sk. Teším sa. Ahoj.